Čaute motoriadiaci, pekne vás pozdravujem zo Slovakia Ringu. Volali mi chalani z Ducati a hovorili, budem mať okruhový deň a budeš si môcť vyskúšať určite aj Monstra. To proste, odložíš všetko, idem, riešim. Monstra sme už testovali minulý rok, bol to taký mini testík, ale už vtedy pri tom teste štandardnej verzie som hovoril, že je to jeden z najšportovejších nahačov na našom trhu vôbec. Je veľmi zameraný na predok a ten predok je naozaj že presný a ostrý ako žiletka. Málo kedy sa takéto niečo na nahačoch stáva a Monster je v tomto, by som povedal, doslova až priekopníkom. Pocit od prednej časti Monstra je veľmi, by som povedal, vyšľachtený. Predná vidlica napriek tomu, že je nenastaviteľná, je taká až neuveriteľne presná alebo poskytuje perfektnú spätnú väzbu od cesty. A jazdec má pocit, že ide na oveľa ľahšom a športovejšom stroji. Je to doslova až taký žiletkový podvozok. No, za chvíľu mi začína jazda, takže už pôjdem pomaly. Jednu 20 minútovku na novom Monstri. Iba sa mi potvrdilo to, čo som už hovoril minulý rok, že je to jeden proste z najšportovejších nahačov v tejto triede. Dám za to ruku do ohňa, jednoducho ten predok je tak presný, napriek tomu, že tá vidla je nenastaviteľná, akože to je lahôdka. Naozaj, to je ako keby, ja by som to nazval, že nejak úplne, že nová generácia alebo nová koncepcia športovosti. Aj keď tam proste jednoducho nie je nič úplne že nejaké revolučné alebo proste niečo úplne nové, čo by sme na iných motorkách nevideli, ale ako celok to tak dobre funguje, že dovi dopo, akože amen tma, to je krása, normálne to vykružovanie zákrut. Tuto ring je na Monstre síce trošku veľký a proste všetko tam bliká jednoducho, lebo ideš stále na hranu. Ale také zakruty ako povedzme náš Turec alebo nejaké Dolomity a podobne, alebo koniec koncov Taliansko, tam sa Monster zrodil a pre také cesty je stávaný. A tak je jednoducho naladený aj ten podvozok, trošku tvrdšie. Ak tou daňou za tú lepšiu športovosť a presnosť malo byť to, že Monster stratil priehradový rám alebo že podsedlový rám je plastový, tak akože beriem to všetkými desiatimi, naozaj to sa oplatilo. Proste Monster je čistokrvné športové náradie, bodka. Každopádne veľká vďaka Ducati Slovakia, že nás pozvala na svoj okruhový deň Ducati Day na Slovakia Ringu, že som si mohol Monstra vyskúšať aj tam, kde som chcel, na okruhu. Na Panigale žiaľ som sa nedostal, ale zase bol som v Chereze, tak to čo už proste. Chcel som si ju vyskúšať akože aj na domácej pôde v zakrutách ringu, ktoré dobre poznám, že som nemusel jednoducho rozmýšľať nad tým, aká zakruta ďalej ide a načítavať to. Ale tak zase, hádam, niekedy na budúce. Motorradiaci, díky moc, že sledujete naše videá, subscribeujte, klikajte aj na zvonček, bude tých videí naozaj ešte dosť, máte sa na čo tešiť. Vážime si, že ich pozeráte, vážime si, že nás lajkujete, aj že komentujete naše videá. Majte sa, vidíme sa niekde na cestách, na nejakej akcii, alebo pri ďalšom videu. Díkesko, čau, čau.